Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a dnes si spolu pri kavičke rozoberieme, ako sa dostať z dlhov, prečo sa Slováci zadlžujú a ako sa celkovo vyhrabať z nejakého takého finančného chaosu, ak sa v ňom už nachádzaš. Čiže predtým, ako začneš pozerať video, nezabudni dať like a follow na tento kanál a my sa môžeme na to pustiť. Čiže prečo sa Slováci zadlžujú? Najčastejšie sa ľudia zadlžujú kvôli tomu, aby si zobrali úver na nejakú spotrebnú vec, na ktorú nemajú peniaze. Lebo jednoducho zoberieš si úver vtedy, keď na ňu nemáš peniaze. Lenže tu si uvedom jednu vec. Najčastejšie toto ľudia robia preto, že si chcú kúpiť napríklad nové auto, nový telefón, nejaké lepšie oblečenie, alebo chcú ísť na drahšiu dovolenku. Väčšinou to robia kvôli tomu, aby potrebovali druhým ukázať, že oni na to majú. Pričom ale navonok ukážeš, hej, všetko je to pekné, navonok môžeš ukázať, že máš krásne oblečenie a tak ďalej, lenže vo vnútri ti to spôsobuje frustráciu z toho, že nemáš dosť peňazí. Ďalšia vec je tá, že ty na 5 až 8 rokov sa zadlžíš na nejakú vec, ktorá je fuč za týždeň, za rok, za dva. Lebo keď napríklad ideš na dovolenku a požičaš si na ne peniaze, tie peniaze sú za týždeň fuč. Ale ty splácaš ďalších 5 až 8 rokov. Počul som niekoľko prípadov, kedy si ľudia požičavali peniaze na svadbu. Najčastejšie si požičavajú na auta, na telefóny, podaktory aj na oblečenie. Pretože problém je v tom, že sociálne siete nás donútili si myslieť, že sme niečo menej, pokiaľ nosíme bežné oblečenie, chodíme na nejakom staršom aute, ideme na nejakú lacnejšiu dovolenku. Takže pravda je taká, že ty nie si nič menej. Len sociálne siete alebo tá ilúzia spoločnosti nás donútila si to myslieť. A kvôli tomuto sa následne ľudia zadlžujú. Čo je dosť veľký problém, pretože ty si požičaš peniaze draho, splácaš ich 5 až 8 rokov a povedzme, že taká Gucci súprava za rok, za dva už proste ju nosiť ani nebudeš. Ja osobne som mal napríklad problém s tým, že som si fíčal strašne na voňavkách. Ja som si kúpil voňavku a za mesiac ma omrzelo a musel som mať ďalšiu. A musel som to nejako začať riešiť, pretože tiež mi to išlo do peňazí a strácal som postupne kontrolu nad svojimi peniazmi. Lebo týmto všetkým, keď si potrebuješ požičavať alebo míňaš proste nezmyselné peniaze, tak strácaš kontrolu nad svojimi financiami a potom sa dostávaš do finančného chaosu. Čiže prejdeme na prvý krok, ako sa z tohoto dostať. Všetko to začína ešte pred tým, ako sa zadlžíš, čiže optimálne, ak pozeráš to video a ešte nemáš žiadne požičky, ale ak aj máš, tak môžeš pozerať ďalej, pretože aj pre teba toto bude. Čiže prvý krok je optimalizovať svoje výdavky. Potrebuješ si sadnúť, otvoriť si svoje výpisy z účtu, aspoň za 3 mesiace. A potrebuješ tam nájsť svoje výdavky, spísať si ich, ktoré sú potrebné pre tvoj život, ktoré sú nevyhnutné, ktoré musíš splácať. A teraz si to rozdelíš na výdavky, ktoré nepotrebuješ, ktoré míňaš z toho, že si chceš zvýšiť nejaký svoj štandard. Čiže tam máš v tom započítané nejaké lepšie oblečenie alebo kavička na pumpe, jednoducho veci, ktoré nemusíš si dať, alebo hotdog na pumpe a tak ďalej. Cieľ tohto kroku je nájsť medzeru medzi tvojimi príjmami a tvojimi výdavkami aspoň 200-300 eur. Aby si následne mohol prejsť do druhého kroku, kde si vytváraš finančnú rezervu. Finančnú rezervu si vytváraš pretože keď ti príde nejaká situácia v živote, ktorú nepredvídaš, tak aby ťa to nedostalo do toho bodu, že musíš si požičať peniaze. Alebo že sa musíš nejako teraz obmedzovať. Pretože finančne zdraví ľudia dokážu predvídať. Ty nemôžeš očakávať od života, že všetko pôjde podľa plánov a ty nebudeš potrebovať viac peniazy, ako máš momentálne na účte. To je len otázka času, kedy sa niečo také stane. A otázka pre teba je, či budeš na to pripravený, alebo ťa to položí. Pretože aj v tomto bode ľudia dosť zlyhávajú. Tretí bod, keď už máš optimalizované svoje výdavky, čiže našiel si tam medzeru, vytvoril si rezervu. Tretí bod je, poisti si výplatu. Lebo ďalšia vec je, že rezervu máš na to, že keď sa ti pokazí auto. Poistenie máš na to, keď stratíš schopnosť zarábať peniaze. Čiže ty si poistíš tvoju schopnosť zarábať peniaze. Čiže keď o ňu prídeš, na mesiac, na 2, na 3, stane sa ti úraz alebo ochorieš, tak ťa to neobmedzí. Na tomto tiež ľudia pohárajú. Mám klientov, ktorí si museli brať požičky kvôli tomu, že na 3 mesiace nemohli ísť do práce. Pretože čo sa vtedy deje, je, že ty ten príjem potrebuješ, ale ho nemáš. Alebo máš ho nižší. Lenže tvoje výdavky ti bežia stále rovnako.
povedzme, že máš fixné výdavky 1200 a ty sa ocitneš na penke, tak to neznamená teraz, že tie výdavky sa ti klesnú alebo sa ti stratia, ty ich stále máš. Dobre, keď už máš tieto 3 kroky, tak sa dostaneš do 4. kroku a to je začni investovať. Hej, teraz už po tomto všetkom máš pripravenú pôdu na to, aby si mohol začať investovať. Prečo investuješ peniaze? Lebo ti ostávajú peniaze navyše, máš rezervu, máš poistenie, si pripravený na všetko, čo sa ti stane v živote. Lebo ber to tak, že keď máš rezervu a máš poistenie, tak nič v živote ťa nemôže prekvapiť. Áno, ja viem, že môže ťa prekvapiť, keby si nejako vážne ochorel, tak samozrejme, že je to nepríjemné prekvapenie. Ale je rozdiel, keď si na to pripravený finančne, alebo keď si na to nie je pripravený. A poznám také príbehy ľudí, kedy naozaj sa človek má chuť až rozplakať, ale tie peniaze vtedy sú nevyhnutné. Nie len, že ti pomôžu, ale máš vďaka nim možnosti. Máš vďaka nim možnosti liečby, máš možnosti také, že sa nemusíš dostávať do toho finančného tlaku. Hej. Ďalšia vec je, že teda keď začneš investovať v tomto poslednom bode, tak je to ako keby si staval svoj vlastný dom. Čiže ty nechceš investovať hneď bez toho, ako máš toto všetko vyriešené, pretože keď začneš investovať bez toho, aby si mal rezervu či poistenie a niečo teda príde do tvojho života, nejaká tá nečakaná udalosť, tak je to potom ako keby si stával ten dom do polovice, ale niečo sa stane a ty ho musíš zbúrať. Hej, musíš si zobrať naspäť tie peniaze a potrebuješ ich využívať na tie svoje bežné veci. Pretože investovanie ti nemá slúžiť na to, nemá ti slúžiť ako rezerva. Hej, že tebe sa pokazí auto a vyťahuješ si z investovania. To sa nikdy nerobí, pretože to nie je zmysel investovania. Zmysel investovania je taký, že keď už začneš, tak sa toho proste nedotkneš. Nech sa deje čokoľvek. A to sa stane jedine tak, keď si na to pripravený. Čiže to je všetko pre dnešné video. Ja som si akorát dopil svoju kávu. Takže nezabudni dať odber, dať like. Keď máš nejakú poznámku k tomuto, tak mi to napíš do komentára a my sa vidíme pri ďalšom videu.